Spoločnosť Egoline ponúka pre vašu domácnosť špičkové výrobky, ktoré si získali obľubu zákazníkov na celom svete. Predstavíme vám jedinečných pomocníkov, ktorí spĺňajú požiadavky modernej domácnosti, kladené na zdravé, rýchle, bezpečné a energeticky úsporné varenie. Tento 100% švajčiarsky kuchynský riad môžeme kľudne nazvať diamantom v kuchyni medzi ostatnými kuchynskými riadmi. Nie len pre jeho jedinečné vlastnosti pri varení, ktoré gazdinky ocenia, ale hlavne preto, že každá jedna nádoba nám obsahuje minimálne 1 karát kryštálu z pravého švajčiarskeho diamantu. Práve táto vlastnosť nám zabezpečí maximálne odolný povrch každej jednej nádoby. Zákazníci sa často pýtajú, v čom sú tieto nádoby v porovnaní s inými kvalitnejšie a prečo výrobca na tento kuchynský riad poskytuje neobmedzenú záruku. Odpoveď je v konštrukčnom riešení a technológii výroby. Na 6 mm hrubom silumínovom korpuse je modernou nanotechnológiou nanesená povrchová vrstva s prímesou pravých diamantových kryštálov, ktoré zlepšujú tepelnú vodivosť. Takto upravený povrch má zároveň dvojnásobne lepšiu nelepivú vlastnosť ako nádoby s titánovým alebo platinovým povrchom. Existuje celý rad ďalších skvelých výhod, ktorými disponujú naše výrobky a ktorými sa odlišujú od iných a im podobných. Jednou z výhod je absolútne rovné dno, ktoré je vhodné na akýkoľvek sporák, či už plynový, elektrický alebo sklokeramický. Naše dno sa nikdy nezdeformuje. Naše ergonomické rukovete sú bezpečné, pohodlné a vydržia až 260 stupňov Celzia. Jedným z vrcholov nášho riadu je tvrdené sklo, ktoré je priehľadné a zvyšuje komfort pri varení. Na každej pokrievke je ventil, ktorým si nastavíme dusenie, varenie, prípadne pečenie. Každý jeden kus, každý jeden pekáč, každý jeden hrniec je vhodný na sporák, prípadne do rúry. Ukážeme si niekoľko príkladov využitia nášho kuchynského riadu. Varenie v pare je najzdravší spôsob prípravy jedál. Nepotrebujeme pridávať soľ ani tuk, pričom v použitých surovinách nedochádza k strate vitamínov, minerálov a stopových prvkov. Výhodou je, že parný systém umožňuje prípravu rôznych jedál súčasne. Tento spôsob varenia zachováva prirodzenú chuť jedla, štruktúru, arómu aj jeho farbu. Kuchynský riad s povrchovou úpravou s prímesou kryštálov diamantu nepotrebuje žiadny alebo len malé množstvo tuku. Zaujímavé je aj riešenie pokrievok. Špeciálne tvarovaný chróm-niklový lem zabezpečuje, že všetka para ostáva v nádobe a pokrievky počas varenia nevibrujú. Tým sa zároveň chránia pred poškodením. Ak sa rozhodnete pre prípravu palaciniek, potrebujete len malé množstvo tuku. Vďaka nepriľnavosti diamantového povrchu vám toto množstvo bude stačiť na prípravu až 5 kusov palaciniek. Pri príprave palaciniek sme si ako náplň vybrali karamelizované hrušky. Čistenie klasických kuchynských riadov od zostatkov karamelu je veľmi prácne.
Nelepivý povrch jednotlivých kusov riadu zvyšuje komfort varenia a následne jednoduchosť ich čistenia. Takzvaný tepelný šok je najrýchlejší a najjednoduchší spôsob, ako bez použitia saponátov z našich riadov odstrániť mastnotu. Tento spôsob však nie je vhodný pre bežný kuchynský riad, pretože by mohlo dôjsť k jeho poškodeniu. Kuchynský robot Ronik je tiež, tak povediac, diamantom, ale diamantom medzi kuchynskými robotmi. Možno sa spýtate, v čom je iný, v čom sa odlišuje od ostatných. Každý predsa seká, šľahá, mixuje. Jednoducho spracová potraviny. Ale kuchynský robot Ronik sa výrazne v mnohých parametroch odlišuje od ostatných. Konštrukčné riešenie kuchynského robota Ronik chránia 3 svetové patenty. A práve tieto ho odlišujú od iných robotov. Vďaka naklonenej mise sa potraviny udržiavajú v najnižšom bode. Konické dno misy spolu s naklonenou rovinou prispievajú k dokonalému spracovaniu a premiešaniu surovín. Nôž s 3 rovinami rezu, ktoré sa prekrývajú, je v tvare lopatky vrtule. Týmto sa dosiahne, že okrem točivého pohybu nôž premiestňuje surovinu smerom hore a následne ju presekne. Tri osy rezu, konické dno, nám umožňujú jemné a dokonalé spracovanie surovín. S kuchynským robotom Ronik vypracujeme rovnako kvalitne a rýchlo kilogram cesta, tak ako napríklad kávovú lyžičku šľahačky do kávy. Kuchynský robot Ronik je absolútne bezpečný, čo nám zaisťuje dvojitý ochranný mechanizmus. Iba vtedy, ak je miska správne nasadená, veko správne uzavreté, motor zapne. Aj keby sa náhodou veko pootočilo, elektromagnetická brzda prístroj zastaví. Dokonalé vypracovanie cesta je jednou z najnamáhavejších činností v kuchyni. Ručne to trvá minimálne 30 minút. Kuchynský robot Ronik to zvládne za neuveriteľných 30 sekúnd. Z vlastnej skúsenosti viem, že bežné roboty nemajú problém spracovať väčšie množstvo suroviny. Naopak, nevedia si poradiť s malým množstvom. Surovina sa nám dostane pod nôž, ten sa nad ňou točí a nespracovávajú. V prípade Roniku je to iné. Vďaka naklonenej miske a špeciálne tvarovanému nožu nám tento robot spracuje aj minimálne množstvo. Ku kuchynskému robotu Ronik ponúkame aj niekoľko príslušenstiev. Užitočná je plastová stierka, ktorá kopíruje tvar nádoby a umožňuje jednoduché vyberanie aj malého množstva suroviny. Chcete si pripraviť chutný koktejl z čerstvého ovocia? Nie je nič jednoduchšie. Ronik vie dokonale odšťavovať ovocie a po pridaní ďalších pochutín získate nápoj lahodnej chuti presne podľa vášho priania. Kuchynský robot Ronik dokáže ešte oveľa viac, ako sme ukázali. Je spoľahlivý, multifunkčný a pre svoje malé rozmery a minimum príslušenstva ho môžete mať umiestnený na kuchynskej linke a pripravený k okamžitému použitiu. Kvalitné uskladnenie potravín je veľmi dôležité pre naše zdravie. Dnes najviac používame chladničky a mrazničky, avšak ani tieto nedokážu uchrániť potraviny od dvoch hlavných nosičov mikroorganizmov – vody a vzduchu. Riešením je vákuové balenie potravín, to však má jednu nevýhodu. Otvorený vákuum zmizne a potraviny musíme čo najrýchlejšie skonzumovať. Táto súprava DOS Egoline nám rieši tento problém. Jednotlivé nádoby nám tvoria dóza, pokrievka, silikónové tesnenie a vákuový ventil. Nádoby naplníme potravinami, prikryjeme pokrievkou, pomocou pumpy odsajeme vzduch a vytvoríme vákuum, vďaka ktorému sa nám trvanlivosť potravín predĺží o 3 až 5 násobok. Mäso vydrží v chladničke čerstvé maximálne 2 až 3 dni.
Po vákuovej línii nám vydrží čerstvé až 6 dní, pričom si zachová pôvodnú podobu, vitamíny a minerály. Je tiež skvelý pomocník pri marinovaní mäsa, vďaka čomu sa skráti pôvodná doba marinovania z 24 hodín na neuveriteľnú polhodinu. Čerstvá zelenina aj ovocie vydržia v týchto dózach bezo zmien až 3 týždne. To isté platí aj pri syroch a ďalších potravinách. Takto šetríte vynaložené finančné prostriedky a potraviny si, okrem predĺženej trvanlivosti, uchovávajú aj pôvodné vlastnosti. Kvalitu týchto dóz oceníte, keď do nich uskladníte potraviny so silnou arómou alebo rôzne mäsové výrobky. Tým, že ste z nádoby vysali vzduch, ktorý prenáša vône a pachy, si aj po niekoľkých dňoch každá z potravín zachová svoju prirodzenú vôňu a vzájomne sa tieto vône nezmiešajú. Vďaka špeciálne tvarovanému dnu a pokrievke sa jednotlivé dózy dajú poukladať na seba. Dózy sú vyrobené z materiálu, ktorý nepreberá farbu potravín. Tieto dózy sú naozaj obdivuhodné. Znesú teplotu od -20 stupňov Celzia do plus 50 stupňov Celzia. Môžete ich vybrať z mrazničky alebo chladničky a rovno ich vložiť do mikrovlnnej rúry. Takto uskladnené a následne zohriaté jedlo môžete v rekordne krátkom čase servírovať na tanier. Na záver vám ukážeme, ako si pomocou našich výrobkov môžete upiecť chutný domáci chlieb. Cesto, ktoré sme pripravili v našom kuchynskom robote Ronik, vložíme do pekáča, ktorý je súčasťou našich diamantových riadov. Po upečení získate chlebík s vôňou a chuťou, ktorú vám budú závidieť všetci vaši susedia. Výrobky od spoločnosti Egoline sa oplatí mať doma. Šetria peniaze, ktoré je potrebné vynaložiť na energeticky náročnejšiu prípravu jedál, ďalej zdravie, vitalitu a životné prostredie. Takto prispievajú k zdravšiemu životnému štýlu.